Era gurki od kraka. Dik, more kosa! Rada! To už ideme, ale do vody. Kokos, aj vám je taká zima? No, neskutočná. V tomto veku. Nemôže byť normálny. V tomto veku. Jaké to studené. Ty vole, my tam fakt ideme. Však ja už mám skrehnuté nohy. Teraz. Teplé, ktorá strana je teplá? Žiadna. Ja! Prečo si necítim nohy? Lebo nemám ruky. Čau to preč už. No poď. Idem. Moja ruka! Čo? Čo máš, samohonku? Samohonku. Ruka, no, samohonka, poď David. Som? Kam mám ísť viac? Sem, k nám, poď k nám. Ja už som teraz. Čupneme. A tam je, tam ruka. A kde? Tam. Kde? Tam. A to je samosterka. Dobre. Ja si už necítim nohy, a vy? Ani gulky. Ježiš, ja sa si nezabrátil na oprenom. Pozor. Kedy to bude blikať? Karol to má na gombík. Blikač. A jak to zmačkiem? Tak hardware choď, hardwareový tlačítko. Na som sa vás odfotil. Vypíjajme si. Kurník, to je zima! Jaj, boj. To je pípaj! Pípaj, Karol! To Dinke povedala, že sú úplne. Hovada! Úplne! Ty vole! To je kosa! Dobre, poďme, po bradu. Počkaj. Po bradu. Až po prilbu. Ty vole, tak takáto studená nebola. Ani nepamätá, no. Tak vo vodu je minus 2. Ježiš, to je kosa! Ne, jak je to možné? Ja len po bojky. Poď ma, David, prosím ťa. Na hore, na tom. Vymením paprovku. Môžem?